Ahoj všetci, moje meno je Hani a ja si tam u 5. videjka a tentokrát je to zase z hry Clash Royale, teda tu máme aj 5. part. Ako ste si tu mohli už všimnúť na úvodnej obrazovke, tak som sa posunul s pohárikmi, už som Arena 9. A ukážem vám potom aj ako som to dosiahol, lebo o tom bude toto video, o tom decku, s ktorým som sa dostal do tejto areny. A ako vidíte, potom tu mám ešte obrovskú otváračku, toto všetko otvoríme a ešte tu mám clan chestu, 8 z 10, takže to nie je až tak hrozné, aké to mohlo byť o mnoho lepšie. A toto je ten deck, s ktorým som sa dostal do tejto arény, čo je podľa mňa super deck, pretože vy keď si vybudujete, no ono je to také, že z začiatku možno trochu pokulháva ten deck, ale napríklad keď si máte už 2 kolektory dole, alebo aspoň jeden, to už stačí, dáte dozadu toho golema a potom dáte Baby Dragona, Mušketu a Inferno Dragona, to už je skoro nezastaviteľné, ešte to tam prípadne zepnete, keď tam dá nejakú cyklán do armény, ale to by mal väčšinou ten Baby Dragon toto vybaviť. Tak. A vrhneme sa hneď teda do prvého battlu. Tak, nám to nejako našlo, takže sme proti nejakému Granka Suc, či čo. Dobre, máme elixir kolektor, to je hlavné. Ja ten elixir kolektor, aha. Som chcel povedať, že ja ten elixir kolektor dávam nejak takto, ale on nás rašol, takže som to musel prerušiť, takže takto to dáme. Dobre, Minion Horde ako zobral nám trošku, to nevadí. Ináč, už ste aj písali nejaké komenty, začínate písať, takže určite sa nehambíte písať. Budem za to iba rád a vždy vám odpoviem snáď. Alebo teda keď nie som v škole, tak vám vždy odpoviem. Dobre, Skeleton Army. Teraz sa mi snaží zničiť ten kolektor. Míňa to hrozne veľa elixíru, čo je pre mňa fajn. A teraz môžem skúsiť tam dať Baby Dragona, uchrániť tú mušketu a možno dať nejaký taký menší damage. Čo aj tak asi nebude veľa. Dobre, dal tam Inferno. To je v pohode. A práve si minul Inferno, to znamená, že my tam môžeme ísť pomaly, ale isto s golemom. Čo je fajn. A teraz rozmýšľam, že ako spravíme to, aby nám nezničil to golem. A za chvíľu máme zap. Takže to bude asi v pohode aj tak. A nemáme Baby Dragona, čo je trochu škoda, ale ten Inferno Dragon si myslím, že bude stačiť. Dobre. Toto counterneme asi tak. Teraz nebudem mať ale zase nič na obranu, takže v pohode. Dobre, zep. Tak, toto mu zepnem, aj keď už asi nemusím, no mal som to mnoho skôr zepnúť, to bola moja chyba ešte. A náš golem teda, som to trochu pokazil, mal si dať mnoho viac hitov, ale stále sme vo výhode oproti nemu. Tak, zabil nejakých skeletónov, túto mušketu som hodil asi trochu zle. V týchto väčších arenách už je to trochu ako zložitejšie a tento protivník nie je zrovna slabý, ale to nevadí. Ja si verím, že to ešte dáme, tak Goblin Barrel sem letí, tak. To sme v pohode dali. Ako obidve towerky máme dosť nahitované, ale teraz môžeme skúsiť takúto vec. Ale pretože ten Inferno Dragon a Baby Dragon, ono samo už o sebe je hrozne silná kombinácia. A ešte keď by sa nám to dobre podarilo. Ako vidíte, ten Inferno Dragon podľa mňa v pohode zožere to ich Inferno, teda jeho Inferno. A začneme asi znovu golemom. Tak. A teraz by sme to už akože mohli prevalcovať. Ja mám radšej na tomto akoby deku takú taktiku, že ho prevalcujem na 3 rovno. Tak zep, Goblin Barrel zepneme a minioni si už poradia. Pardon, to si mám vypínať, to je moja chyba vždycky. Tak, zobral nám, jak sa to volá, vežičku, ale to snad nejak nevadí, ale asi vadí. Dobre, máme tam ešte mušketu. A zabereme mu aspoň jednu väžu, či ani tu mu nezabereme, mohli by sme mu zobrať aspoň jednu väžu. A Skeleton Army. Dobre, to som nemoc dobre zahral, dúfam, že nám nezabere druhú, hej, dobre. Tak nevadí, akože prvý zápas sme prehrali, čo ma trochu mrzí, ale tak nevadí. A hneď sa vrhneme teraz do druhého, takže ideme na to. Tak, už nám to niekoho našlo, takže ideme proti nejakému Číňanovi alebo Japoncovi alebo nečítateľné písmo pre mňa. A máme celkom zaujímavú túto ruku, tak začneme asi golemom. To je ako dosť agresívny štát, ale máme tu Skeleton Army, takže ak nás bude rašovať, tak to snáď dáme. Dobre, má to, jak sa to volá, bowlera, a to nám nejak nevadí. My máme toho Inferno Dragona a Inferno Dragon proti tomu bowlerovi, akože fakt fajn. Dobre, ďalej tam má ten Graveyard, to je tiež v pohode. A
Má tam tiež toho Megaminiona, to sa mu nepodarilo akože odraziť a teraz tam má Elite Barbarianov. Dobre. Akože odrazil toho golema, ale stále má čo robiť podľa mňa ešte. Zepol to tam. A teraz skúsime resetnúť ten target, aby ide do Baby Dragona. Takže teraz náš Inferno Dragon pôjde do tej veže a mohol by ju celú zožrať, pretože vidíte, že on má rôzny damage, takže ten zap nám vlastne pomohol preto, aby, lebo tá veža bola zameraná na to Inferno Dragona a vy tým zapom môžete dosiahnuť to, aby sa zamerala na najbližšieho iného protivníka, takže ja som to dal na toho Baby Dragona, aby sa stihol tá sila toho Inferno Dragona nabiť, aby stihol zničiť teda jeho väžu. Takže toto sme dobre zahrali, podľa mňa som s tým spokojný. Dobre, ide sem Bowler, predpokladám, že tam asi pôjde nejaký tank pred neho možno, alebo Elite Barbariani, uvidíme. A každopádne na druhej strane sem ide tento, jak sa to volá, Ice Golem. A dáva tam Barbarianov, ty brďo, tu niekto spamuje na schvál asi, viete, že točím video. Dobre, prišli sme síce o ten kolektor, ale to akože moc nevadí. A asi by som išiel rovno na 3 hviezdy, alebo to aspoň skúsim. Dobre, Double Elixir, to sa nám veľmi hodí podľa mňa. A hej, on stále ide na túto stranu, takže sem mu škrto asi pre istotu. Dobre, dal tam teda ten Graveyard. Prečo hovorím Graveyard? Dal tam Tombstone. A túto musíme takto odraziť, pretože to sa inak nedá. A to by nebolo moc pekné, keby nás takto zničí. Tak dáva tam všetko Zep, ale nič mu nepomáha. Sem dáme ešte, mám toho Mega Miniona, sme tam dali tú Minion Hordu a teraz tam mám všetko, vidíte. A toto je taká situácia, kedy už nemôže v podstate nič spraviť, pretože tam dám všetko a on už to musel proste nejak zúfalo sa snažiť zachrániť a myslím si, že toto máme vyhrané, pretože on už asi nemôže nič spraviť, teda môže tam dať ešte tých barbarov a to mi myslím veľmi nepomôže. Tak ešte to zapnem, on takže srandy, a tak už sme akože plne vyhrali. A je to tak, takže super. Vyhrali sme. Tak tento deck môže fungovať, ako ste si všimli. A no v tých nižších arenách, napríklad 7, 6 alebo 8, to vychádza fakt dobre. A teraz si dáme asi posledný battle. Tak, ideme na to. Ináč, keď sa vám tento deck páči, môžete napísať ľuďom. No ono, asi najťažšie z tohto je teda ten Inferno Dragon, pretože nie každý ho má. A ten Elixir Collector, sa hrával vtedy, keď ešte stal 5, neviem či sa hrá aj teraz, ale ja ho osobne hrám ešte stále dobre. Stalo sa to, čo sa stať nemalo, a to, že má Elite Barbarianov. Takže nás asi zničí, alebo zničí nám veľkú časť tej vežičky. A to nejak nevadí, to v pohode. My ešte prídeme comeback. Toto dosť blbý začiatok bol, no. Ale aspoň vieme, že čo mám. Dobre, dáva tam minera, to znamená, že akoby snaží sa síce tu vež zničiť, ale to už je také, že ju chce iba doraziť a to si minú v podstate 3 elixíru, dá sa povedať. A hodil nám Rage, neviem, či si robí srandu a nerobí si srandu. Dáva tam Hoga. To možno nejaký freeze deck. Ja som si istý, či není to freeze deck. Tak on si zase robí nejak srandu, alebo ja tomu nechápem. Tu dáme asi Minion Hordu a presne Inferna som sa bal, to rýchlo zepneme, keď to pôjde. Zep, hop, dobre. Zepli sme to akože, ale zničil nám to, má Inferno. A keď má váš protivník Inferno, tak to nie je moc dobré. Ale nič. Mám hlavne aj menší level kariet, ale tak to zase nie je asi výhovorka, pretože to je hlavne o skille teda. Neviem, či poznáte, aj sú také videá, kde proste level 1 ničí level 10, alebo takéto proste, to sa niekedy v tej Royal TV dáva, alebo tak. Dobre, Elite Barbariani, akože fajn, zepol to, ale kolektor sme si zachránili, čo je podľa mňa hlavná vec. A v tom Double Elixir sa to volá, by sme ho mohli ešte comebacknúť, teda sami, a mohli by sme to ešte dať. Tak, teraz keď bude ten Double Elixir, tak asi začneme takto. A musíme si šetriť zep na to Inferno, ktoré tam dal, takže to možno urobil chybu, pretože teraz budeme môcť akoby, no ten golem to môže proste prežiť. Tak som to myslel.
ako zničil nám 2 veže, ale my ho ideme asi na 3. Hej. Tak Zep. A on by to mal už doraziť, ten golem teda. No už tam dá ešte jednu ranu rýchlo. Tak fajn. Tu dáme asi rýchlo tento Skeleton Army. A Zepol to, dosť blbá situácia. Ale zase som si nevšimol napravo ten push. Tak a toto bude buď veľmi tesný súboj, alebo to prehráme, čo asi prehráme skôr, si myslím. A asi tak bude. Tak skúsim ešte mušketov zachrániť. A vyhral to nakoniec, ale aspoň sme mu nedali 3 hviezdy a vidíte, ako keby som sa trochu viac snažil, tak možno by sme moc zobrali tú tretiu väžu, no ja som to asi nejak nevypočítal. Tak a túto asi máte tú akoby najzáživnejšiu časť tohto videa, to bude tento obrovský opening, takže dúfam, že si ho užijete. A určite chcem hoďte like, lebo pretože som si v tým fakt dal veľa práce, aby som to všetko nazbieral. A začneme asi od tých najslabších po tie najlepšie. Takže začneme free chestov. Tak, 79 goldu v pohode, 1 mini peka, 9 minion hordy, dobre. Ďalšia free chesta, 77 goldov, 9 minionov a Valkyria, teda 2. Dobre, ďalej ideme asi silver chestky, 62 goldu, 4 šípy a 6 minion hordy, teda v pohode. Tak, ďalšia silver chesta, a to sú Fire Spirity a šípy, môže byť. A teraz ideme na tie lepšie chesty, takže začnem asi gold chestov, takže 221 goldu, 13 skeletonov, 2 firebally, 2 bump towery a 15 ice spiritov, môže byť tiež. Teraz ideme asi na tieto 3 najlepšie, tak začneme asi crown chestov, tak. 540 zlata, to je krása, 2 gemmy, 20 tesiel, 42 bomberov, Ice Golem a Clone Spell, takže konečne máme Clone Spell, takže z toho mám radosť, určite. A idem na Magic truhlu. Tak, 592 zlata, 2 skeletoni, 3 zapy, 67 šípov, Bomber, takže dneska sme si otvorili už 2 karty, takže ja už som spokojný. A 19 rakiet a traje Dragprinci a legendárna karta Inferno Dragon, takže toto je úplne super. Môžeme si upgradenúť na level 2, takže náš deck bude ešte silnejší, čo je úplne mega, teraz už som veľmi spokojný. Takže super. A teraz, aj nedrž ma, pardon. A teraz ideme na poslednú clan chestu. A 1200 zlata, teda raketa, Dark Goblin, bože, všetko sa mi unlockuje, tak úžasné. 11 bomberov, 23 ice spiritov, 19 hogriderov, 144 spear goblinov a 2 dark prince, takže úplná šupa, super toto otváranie, 3 nové karty, Inferno Dragona môžeme upgradenúť, takže to rovno urobím. Tak, som veľmi spokojný, až by som povedal nadmerne spokojný, a keby ešte nejak dostaneme level 2, nebolo by to zlé, ale to asi nedostaneme však. A keďže máme tento clone spell, tak tie videá budú asi o dosť už zaujímavejšie, pretože by sme tam mohli vymýšľať niečo také ako napríklad, že dáme clone spell na Giant Skeletona, ktorý bude pred towerov, alebo podobné veci. No ešte by sme niečo mohli nájsť, sakra, chcem byť už level 9, ale vyzerá to, že tu nič nemáme. No nič tu nemáme, takže nevadí. Sme skoro level 9, čo je akože fantastické podľa mňa. Máme jednu legendárku, veľa epikov, hlavne nové karty, takže ja som veľmi spokojný a dúfam, že sa vám tiež toto video páčilo a ocenili ste ho, a ja sa s vami lúčim do ďalšieho videa a majte sa krásne. Ak sa vám to video páčilo, teda like, odber, koment a zdieľajte, takže to už bude všetko a čus.